Tak, mamička, ideme hrať Like or Pass. Takže, či sa ti páči chlap, alebo žena, budeme hrať, alebo či sa ti nepáči. No, ja sa pozdrav klasicky, to sa musím naučiť. Čau, idem. Snažím sa, ne. Nie, ale... Tak ideme. No, poďme na tú hru. Dám to pre vás, pre deti, kto to pozerá. A, druhý sme. Zase to máme naopak. No dobre, počkaj, teraz čo vyberám ja? Či nie? Nie ešte. Ja ešte máme pár minút. Ešte. Natáčame. Stavím. Ale ja prečo nejdem? Ešte vlastne čakám? Jo. Čo? Počkaj, ako dám. Prečo ja nejdem? Tak si to nejako poutáčajte, no. Aha, stále 14, 13 a nič. Však si vyberajú tam chlapa. Počkaj. Za chvíľku pôjdeš. Dobre, ja. 4, 3, 2, 1, 0. Ideš. Už rating finish. Za chvíľku pôjdeš. Aha, round 13 už. Aha, už idem. A ty sa dala ako žena, alebo na chlap? Ne, ja neviem, asi. Asi žena. Nepoviem to. Ale asi žena. Zabudla, že tam je len chlap. Aha, žena. Lebo ja som sa oný. Ale ja som sa zabudla, že oné. Ja minúčko neviem na to. Ja som sa zabudla, že tam je len. Aha, ideš naraz, dala ťa do plusu, takže sa asi páčiš. Aha, len jediná si bola v plusu. Všetci boli v jediná si bola na najlepšom. Tak musím spraviť ako žena. Zrejme, kde máme nákup oblečenia. Hello. A povedz, Segra sa hlási. No, tu máš gender. Počkaj, ukáž, si žena? Tak si zmením na malé. Nechceš. No, A tak si asi chlap. už som malé. Yep. Female. Romale sumale. Na čo? Mame, Yep. na čo nejdeš? Tak si zmeniť avatara. Nie, však už som malé. To je jedno. Ale takto upraviť sa. Nie. Dobre, ale tak nie. Martin, či mám ča pôjde Dubaj. Skibidi toilet si daj. Aspoň tento, nie? To je SCPčko, či? Čo to je? Nie. Daj skibidi. Ale nechcem byť hajzel. Toilet Sigma. Tak Skibidi toilet Tak si daj charakterov. Skibidi robot Prime. Áno, toho Skibidi robot Prime. Čo to je Skibidi robot Prime? Čo máš akože príme? A tak daj pred skibidi. To si išlo hneď. Tak si robot. 70 pokiaľ mala a... A za chvíľu pôjdeme a uvidíme. Išiel dole. 70 Všetci sú tu chlapci. Itália. Hej, no vyberajte už rýchlo.
Bože, nemám čas počakať. Nemám čas. Nemám. Nemám čas. Haló, ale sa on to natáča. Ty mi vyspevuješ. Môžeš sa len rozprávať, pozdraviť, alebo k tomu komentovať. Že? Na čo to točíš? A už pôjdem. Aha, do 3/4 rovnakých. Aha, kocica vyberá. Broken playlist. A bude mať úspech. Hey, edit our Uvidíš, aký bude mať úspech. A je to za Robuxy, to je dobré. Nie, čo je Robux, sa sú také peniaze roblo. No poď. Ako sa ti nemôžem páčiť? Ani aby sa si nepáčila. Ale nehovorte. Tak nechce si zmeniť avatára? Ale ešte sa nevidela. Ja No si ne. myslím, Bože, ja ty že už by sme nejdem. mohli dať Daj sa spink. Skibidi Toilet Bundle. Summer Aha, slniečko. Flowers. Vidíš? Čo mám byť, slniečko? No, Jo, daj si Sunny. ale ja myslím toto. Ale to je za 105. Ale to nie je zadarmo. Vieš, o tomto sa dá aj Ale takto. Summer je Vidíš? za free. Aj takto. No však ale mám onej. Však ale keď mám San Nicholas. Aha, takéto. Brýle k tomu. Aha, takéto nie. Nicholas by sa dalo. Takto. Bože, čo vyzerám jak oný. Potom ešte takéto. Čím to posúvaš hore? Sunny, Pink, Čím to posúvaš hore? Corntail, Ja nič. Ale toto, keď chcem... Sunny, Pink. Čím mám ísť hore, dole? Haló? Ja tu natáčam. Dobre, ale tak mi ukáž len, čím mám ísť hore. Ja neviem. Však ty si to posúval dole. Kis. Ja som nič nerobila. Musíme ísť takto. No, tak nie. Takto musíme sa pekne spraviť. No, a už môžeme upravovať. Máš 2 minúty do Dunaju. Tak Aha, ešte 2 aha, čo minúty. si dáme? Raid Dancing Meme. Ale ono to máš na tých veciach však. Ja viem. Aha, tu som klasika. To si klasik. Daj si Daj si pingvína. pingvín. Kde bol aký pingvín? Flowers. Aha, tu som. Ježiši, počkaj. To nemôžem ukázať na kameru. Yes. Rýchlo chod sade preč, daj si nejakú postavu. Toto nemôžem ukázať na kameru. My nás nezabanovali, ja mám to pre deti. Tu je pingvín. Ani toto by som to mal. Počkaj, nech to kamera vidí. No? No, dobre, poďme vyberať, čo vidíme. Dubaj. No, sa chod zapnúť. Ty si zapni svoj Dubaj. Dobre, veď už pôjdem, ešte sa dám pingvino. Ako? Vidím ako pingvin a uvidíme, či uspejem, ako idem zapnúť. 80 cukien mala. A ja vyberám. Pikr. Ženy, A čím vyberám? týmto chceš ho dať. Ja neviem, som nevidela poriadne. Však mu som dala. Však musíš týmto. No čo? Počkaj.
tak už si dotočil. Tak asi pri tomto tu môžeme to video zakončiť. Aké to bolo? Výborne, na budúce pokračujeme. Tešte sa, ak to vyjde. Čaves!